Hej, ležej slama z boka, nevím, čo tady furt otravuje. Do piče. Čo to trepeš, čučorietka? Hej, žiadne drogy nemáme. Nechcem žiadne drogy. Prečo? Furt sa piča mi tady nutia nejaké drogy. Hej? Hrozné. Čo pak vypadám nejaký feťák? Nie, to nie je možné. Hrozné. To Šura to práve pienuje toto vozidlo. Prečo to pénuje? To je aktívní pena. Hej. Vlastne ja ji kupujem v Hammer centre. Hammer centre? Ja. Čo Jura? Čo sa deje? Trojka číslo 3. To šíri pena. Ja, trojka. Hej, toto je trojka. Aktívní pena. Ja som říkal, kupujem ich v Hammer centre. Hej, dobre. Koľko stojí tento program 3? Tento u nás samozrejme ide to za nejakých 100 eur s dokladom. Hej. Chyba u mne osobne, keď sa sa mnou niekto domluvuje osobne, tak iba to je za 150 bez dokladu. Za 150 eur bez dokladu? Bez dokladu, no. Tak to je v poriadku. No, ja si myslím, že toto je dobrá cena. Hej. Keď on to pak vyzerá... A Jura to robí s dokladom? Iba bez? Juro si to robí sám, keď mi jenom zaplatí vlastne tie prostriedky, veškeré. Dobre. Ja. Ja. On vlastne slovenský majster slova. Jura je slovenský majster slova? Ja, Hej, Juro, zarepuj nám nejaká slova, hej? Juro, hoď tam niečo, hej Juro. Predveď sa repovému svetu, ty jeden vyjebané. To Šura, když se vlastně věnuje tomu mětě vozidla, tak nemá veľa fantazie. Hej, dobre, on sa sústredí... iba na aktívny penu. Ja, no, len to je toto odstien Ferrari. Toto je Ferrari fialová vlastne. Originál. To muselo byť drahé, hej? Hej, no, keď stalo na to, vlastne jeli sme z Bratislavy, z hlavného nádraží, sme vyrazili vlastne do Turínu, do Itálie. Hej. Kam, kde sa správa sa Ferrari. Hej. A tam vlastne na vrátnici nám povedali kód barvy. Na vrátnici? Barvy, keď sme prijeli na Slovensko, tak tam Peter nám to namechal tam. Peter to namechal? No, on má veselú namichačku, tak on nám to namechal. Jasné. To Peter to namechal za nejaké Marlbora, hej? Hej, no, ne, Marlbora on nekúri, on velbloudy. Velbloudy, jasné. Netvrdím, nebo niekým? Teďko to príde po bruchu, no to je jedno. Jasné, hlavne, že tam je velblud. Polaký dromedár. Presne. Polaka ťava na krabičke. To je to dobre napienené. Hej. Ja by som to tak nechal napenené a jezdil som po meste, hej? Hej, vlastne umíme vyrábať takovýto lak špeciální. Menuje sa to vlastne, lidé v Čechách tomu říkajú chameleon. Hej. Ja tomu, to nazývam ještěrka. Dobre, a v čem spočíva tento špeciálny lak? Tento špeciálny lak je vlastne vyznačilo tým, že keď svíti slnko, príjme slnko na tento lak. Hej, na tento napenený lak. Tento napenený, samozrejme, koľko by to usušil jelenicou. Hej. Keď by to v tých hranách by to vyzeralo ako iný odtín, než je vlastne treba tento díl. Keď by tady tento diel vypadal fialové, tady by to bylo treba zelené. Naozaj, zaujímavé. Naozaj je to takový trik, naozaj je to trik vlastne pre okolinu. Jasné, a táto farba sa dá kúpiť za koľko eček? Táto konkrétna farba? Táto konkrétna farba nám dala, želám nejakých 100 eček za to pendolino, čo sme jeli do toho Turínu. Hej. A pak samozrejme dali sme Peterovi jedné tejže. Jasné, takže cirka 1000 eur. Cirka, no to takto nejak bolo, no. Jasné. Hej. Keď včera měl tady Juraj narozeniny. Hej, Juraj mal narozeniny? Aj on už je veľký chlapec. Koľko mu je? Včera mu bylo 18 rokov. Hej, to je veľký chalan. To je už chalan. On už chalanil od nejakých 12 rokov. Keď on má normálnu násadnú koštece a boxerku na konci má. Hej, jasné, v poriadku. Proste môj syn, hej. Hej.
standardní. Toto je tvoj syn? Toto je vlastně můj syn a znovu opakujem. To znamená, že vy ste tata? Hej? Já jsem ocko jeho, je. Ocko. Ocko, nie tata. Nie tata, já jsem ocko. Ocko, dobre. Aký je rozdiel medzi tátom a ockom? Ockom je ten, čo se do maminky nevestriekal. A taťka je ten vlastně, co se do maminky vestriekal. Jasné, jasné. Jasné, to je celkem pochopiteľné, hej. Hej. Jasné. Keď Jura už to má asi iba hotové. Tak Jura je nevystriekaný syn, hej. Já ten vám znovu opekám, že to je Tatiová nejrychlejší spermy. Jasné, jasné. Tak Jura ide na to. Čo robí Jura? Hej, Jura, neblbni, do píče. Kolikrát ti to mám rozprával? Toto. Odkud si to nedal? Toto reguluje, hej? Reguluj to tak na bloko, ne? Aby si nepoškodil ten Ferrari. Čo Jura teraz robí? Normálně vosková vrstva. Iba to bych jsem se chtěl porozprávat o tom vosku našem. Toto je vosk vlastně, není to klasický vosk, autovosk, níbrž moje mamka, jelikož pestuje ovce, tak to je vlastně ovčí vosk. Ovčí vosk? Já, je to... A v čem je speciální tento vosk ovčí vosk? Je speciální v tom, že má speciální strukturu a vlastně tento vosk, nebo respektive tento návod, mi doporučil samotný Horst Fuchs. Horst Fuchs. Ja. A vy sa poznáte s Horstom Fuchsom? Teď já jsem veľa dobrý kamarád. Zrovna včera jsme byli na pive s Chuckom Norrisom. Hej. Hej. Ako sa má Chuck Norris? Chuck Norris, hele, veľa dobré. To je zrovna teďko si myslím, že cvičí na svým Total Game 2000. Jasné. Hej. Keď včera normálne Chuck nám vymlátil celú hospodu. A prečo? Prečo? Prečo vymlátil? Pretože měl pivo pod mieru. Podmieru. Podmieru pivo. Nie, to nie je možné. Podmieru v Českej republike pivo podmieru nie je možné. Nie je možné. Ja, tak to se stává proste. V takové kapacite, ako je Chuck Norris. To je neuveriteľné. Neuveriteľné. Keď Jura! Hej Jura! Proč tam máš to predám? Prečo to predávaš to vozidlo? Jurka. Nové, hej. Aké vozidlo si kúpil? Aké si vozil? Stejnou Vectru, akorát tento rok 84, jsem vyměnil za 996. Hej, tak to už je pozinkovaná kasta, to je dobré. No naozaj, práve. Keď ja som zrovna mluvil s mojím ockom a vlastne ukazoval som mu túto Vectru a on hovoril, že proste, ja mu říkám, a co ty furt jezdíš ockom? On říká, ja mám proste Lenina 1.6. Ja jezdím Leninom, to je vlastně ruské Žiguli. Jasné. Lenin 1.6 má obsah. Keď je to, vlastně je to zadokolka, má to nahon na zadně kolesa, samotvorný diferenciál, to normálně aj s tím driftuje. Jezdíme na súťaže, na Drift Cup jezdíme a tam prostě driftujeme. Zajebává to dobře. Zajebáváme se. Na čo jsme přišli na takovou malou jebavku, to že nám zadní kolesa, jelikož tam prokuzují pri driftu, tak mají veľa spotrebujeva sa tá pneumatika. Áno. Aj my sme prišli na to, že nám tá pneumatika pasuje aj prední pneumatiky strany. Nepoletíme CZ, dobré. Takže na českých stránkách budete fungovat? Samozřejmě, jsou to české stránky nepoletíme CZ, ano. nebo přijdu o všechny body.sk. Jasné, jasné. A koľko stojí ten kurz, to jsme říkali už a nějaké stránky to jsme také povedali. Jasné.
Dobrý večer, hej.